webinář venovanom problematice stravy dokumentace, zvlášť dokumentace vznikající v konstrukci. Agenda dnešného webináře je velmi jednoduchá. Reč bude predovšetkým o riešení Autodesk Vault pre správu dat vznikající v konstrukci. Moje meno je Kamil Čejpek, som technickým specialistom na data management, pracujem v Autodesku v roku 2011. Na záver dnešného webinára budete mať možnosť pokladať otázky, na ktoré vám veľmi rád zodpoviem. Na úvod dovolte, aby som povedal pár slov o Autodesk Vaulte. Autodesk Vault je systém a riešenie, ktoré umožňuje správu dokumentácie a pokiaľ je správne používaný v konštrukčnom oddelení, pomáha veľmi efektívne riadiť všetku súvisiacu dokumentáciu, ktorá vzniká pri vytváraní dát digitálneho prototypu. PDM alebo správa technické dokumentácie, Product Data Management, stále hovorím o jednom a tom istom, je v podstate stratégia, ktorá umožňuje riadiť všetky informácie a procesy, ktoré súvisia s vývojom výrobku, a to na jednom mieste. Nedávno bol urobený prieskum realizovaný spoločnosťou TechClarity, ktorá zisťovala, aká je miera využitia systému PDM v jednotlivých segmentoch a takisto z pohľadu veľkosti spoločnosti, ale takisto z hľadiska ich úspešnosti. Zistenie bolo také, že o 30% viacej spoločností, ktoré sa radili do kategórie lídrov na trhu, tak používa systém pre správu dokumentácie pre riadenie tých dát. Ďalším dôležitým poznatkom z tohoto prieskumu, a nutno povedať, že tento prieskum išiel naprieč rôznymi odvetviami, ale takisto rôznymi kutmi sveta, a môžem dokonca potvrdiť, že tieto výsledky výskumu sa veľmi zhodujú i s našimi poznatkami z diskusí s našimi zákazníkmi. Tak jedna z vecí, o ktorých tento prieskum hovorí, výsledok tohoto prieskumu je, že okolo 15% času trávia konštruktéry v pracovnej dobe činnosťami, ktoré sú spojené so správou dat. A to hovoríme o priemere. Pokiaľ by sme šli viacej do detailu, tak tieto výsledky hovoria, že zhruba 25% firiem alebo v 25% v jednej štvrtine spoločnosti konštruktéry venujú viac než jeden deň, respektíve zhruba jeden deň týždenne činnostiam, ktoré sú spojené so správou technickej dokumentácie, čo už je pomerne veľký objem času. O aké činnosti sa predovšetkým jedná? Tak tých činností, ktoré sú spojené so správou dokumentácie, je pomerne hodne, ale keď sa zameriame na tie hlavné, tak celého toho zoznamu môžeme vybrať, povedzme, top 3, pričom zďaleka tá časovo najnáročnejšia činnosť súvisí s vyhľadávaním dokumentácie. To znamená, pokiaľ konštruktér chce nájsť správnu informáciu, tak 46% času, ktorý venuje správe dokumentácie, tak je venovaný práve vyhľadávaniu správnej informácie. Nutno dodať, že s touto činnosťou trávi relatívne dosť času, tak neznamená to, alebo nezaručuje mu to dokonca ani to, že by vždycky našiel tú správnu informáciu. Druhá najčastejšia a časovo najnáročnejšia činnosť sa týka opakovaného využitia existujúcich dát.
trend posledních rokov, nejen posledních rokov, je samozřejmě využívat do maximální možné míry data a informace, které vznikly v minulosti. A zhruba 29% času je věnovaný dneska konstruktérům tomu, aby data, které chce znovu využít, znamená našel to, co hledal, a chce tyto data znovu využít, tak zhruba 29% času tráví tím, že se snaží tyto data vzít, skopírovat jich, upravit podle požadavek nového projektu, nové zakázky. A je to zase poměrně značný časový segment a zároveň je to poměrně krásné. No a nakonec posledná činnost, která se radí mezi ty časovo nejnáročnější, tak je spolupráce s kolegami, asi týmová spolupráce, či už v rámci konstrukce, ale rovnako tak i mimo konstrukci, tam je potřeba spolupracovat nad dokumentací s dalšími kolegami, a kde obvykle dochází nejen vzájemnému si povedzme prepisování dát, v případě, že mám tendenci přistupovat z viacerých pracovišť rovnakým souborom, ale může to naopak znamenat i řešení a prácu s takzvanými konfliktními verziami dokumentů, co je většinou stav, který vzniká právě jako dočasné řešení a zamedzení prepisování si dát, kdy dvaja kolegovia, kteří potřebují spolupracovat na rovnakých dátách, vytvoří si svoje vlastné lokální kopie, následně jich začnou upravovat v momentě, kdy si mají tyto lokální kopie mezi sebou začat sdílet a vyměnit, tak vzniká problém, protože je velmi náročné, těžké, někdy až nemožné určit, která z těch verzí v tom datovém balíku je ta správná. Otázkou je, čo je zdrojom týchto časovo náročných činností. No, samozřejmě každá z těch činností je absolutně nutná. Otázka je, proč představují tak značnou dávku času v pracovnom procese konstruktéra a či existuje možnost tento čas významně redukovat. Faktom je, že dneska 57%, opět na základě dat z pěstkumu Teclarity, 57% firm používá sdělené zložky pro správu jakékoliv dokumentace, včetně technické dokumentace. To znamená, využívá se klasický Windowsový průzkumník, v rámci kterého se vlastně vytvoří adresářová struktura, či už na servery, alebo dokonce na lokálních počítačoch, na sdíleném disku. A v nich se vlastně triedí a zprávují konstrukčné a další data. Pravda je ale taká, že průzkumník nikdy nebyl navrhnutý zprávu tak zložitých a strukturovaných dat, jako jsou dnešné CAD-ovské data, obzvlášť data 3D CAD systému. Typický příklad je, když potřebujeme najít v adresárové struktuře konkrétní díl a v zásadě jediné, podle čeho jsou schopni se orientovat, tak je názov výboru, že Windowsový průzkumník mi neumožní v podstatě využívat jakékoliv další metadata alebo informace, které jsou obsáhnuté v samotnom soubore. Druhá varianta, velmi často používaná, je samozřejmě, že si konstruktéry pamatují, kde čo uložili, a tím pádem jsou schopni se v rámci adresárové struktury dopracovat k datům, které hledají. Na druhou stranu, obzvlášť pro lidi, kteří tyto data nevytvárali, to znamená kolegovia, kteří chcou využít už existující data, tak to může představovat poměrně značný problém, protože oni samozřejmě nevědí, kde jejich kolega tyto data uložil a kde jich vůbec mají hledat. No a samozřejmě potom kapitola sama pro sebe jsou novopříchodzí zaměstnanci, kteří
absolutně nemají představu tím pádem, co vlastně na serveri existuje a to, že jsou schopni najít tyto data znovu jich využít, je skoro otázka náhody. Autodesk Vault je systém, který umožní centralizovat všechny data na jedno jediné místo, to znamená, kdokoliv, kdo bude hledat dokumentaci, tak ví, že jediný zdroj těchto dat je Autodesk Vault. Je to důležité obzvlášť pro firmy, které dneska nemají centralizované úložiště všech dat. Data jsou různě ukládané do pracovních adresářů na lokálních počítačoch nebo diskoch, na lokálních diskoch počítačů. Případně existuje nějaká vzdělaná složka na servery, ale těchto vzdělaných složek může být viacero. A to znamená centrální úložisko a jediný zdroj všech dat. Data v Voltě jsou organizované velmi podobným způsobem jako povedzme v Škumníkovi, to znamená logika třídění informací je velmi podobná. Jsou schopni si vytvárat adresárové stavové struktury, ale zároveň jsou schopni takisto pracovat více projektovo, to znamená, pokud moje návrhy a data jsou projektovo orientované, vždycky unikátné pro konkrétní projekt, tak okrem stavové struktury mi Vault umožňuje řídit data více projektově. No a to, co je zásadní rozdíl, je schopnost Voltu pracovat s informacemi, které jsou obsáhnuté v či už kedovských, ale i nekedovských dátách, souborech a dokážem tyto informace následně vlastně využívat pro třídění, vyhledávání dokumentace a vůbec orientaci v souborech a dátách, které vo Voltě mám. K tomu, aby som bol schopný tieto informácie efektívne využiť, tak slúži niekoľko nástrojov, sada nástrojov pre vyhľadávanie a triedenie informácií vo Volte, od základného až po pokročilé vyhľadávanie s jednoduchými vyhľadávacími kritériami až po kombináciu rôznych zložitejších kritérií, možnost filtrovania dát podle klíčových informací alebo klíčových hodnot. No a nakonec mám takisto možnost si spoustu věcí automatizovat formou uložených kritérií, pokud existují vyhledávací kritéria, které často používám, tak nemusím jich za každým zadávat znovu a znovu, ale Vault mi umožňuje takéto kritéria si uložit a vždycky v momentě, kdy jich potřebujem, tak velmi rýchlo kliknem na tyto kritéria a Vault mi zobrazí aktuální stav v úložišti. Pojďme se teda pozrieť do prostředí a Vaultu, ako tyto nástroje v reálnej situaci fungují. To, na co se díváte, tak je prostředí Vault klienta, je to aplikácia, která mi slouží k přístupu k dátám, které jsou vo Voltě uložené. Na data Voltu se nějak jinak než přes klienta Voltu nedostanem, čo je samozřejmě otázka zabezpečenia dát a ochrany duševného vlastnictva firmy. V momentě, kdy jsem přihlášený do Voltu, tak mám možnost okamžitě začat využívat funkce pro vyhledávání, kedy můžem začat velmi s jednoduchými kritériami, zadaním klíčových hodnot alebo nějakého textového reťazca čísla. Můžem si nechat vyhledat všechny soubory, které toto kritérium splňají. A je mi v zásadě jedno, či ta hodnota 200 se nachází v názve souboru alebo v nějaké vlastnosti atribute toho souboru. Tak jako vidíte, tak v tomto případě to číslo 200 je jednak v názve souboru, ale takisto se může vyskytovat i v atributoch, jako je například názov tej danej součástky.
Samozřejmě také to vyhledávání obzvlášť u zavedených databází, kde je dát poměrně hodně, tak může být kontraproduktivné v tom smysle, že výsledkou toho vyhledávání je až příliš. Takže v takovém případě můžeme následně začít definovat několik kritérií současně a Volt mi vyhledá vždycky ty soubory, které všechny tyto kritéria splňají. A pokud je to kritérium, které často používám, tak takýmto jednoduchým způsobem si to kritérium můžeme uložit a kdykoliv kliknem na toto uložené vyhledávání, tak mi Volt zopakuje vyhledávání na celou databázu a zobrazí mi aktuální stav. To znamená, nie je to uložení výsledku vyhledávání, ale je to uložené kritérium vyhledávání. Okrem klasických reťazcov a atributov, ako je nejaké číslo, prípona, typ súboru, kto ten súbor vytvoril, môžem takisto využívať i rôzne geometrické alebo fyzikálne charakteristiky 3D modelov, pokiaľ tieto informácie moja databáza Voltu obsahuje. V mojom prípade používam pre vyhľadávanie dodatočný parameter, ktorý mi odfiltruje len tie komponenty, ktoré splňajú výšku zdvihu 75. A ako vidíte, tak táto vlastnosť je vlastne priamo viditeľná nad samotným 3D modelom. Pokiaľ zmením vyhľadávacie kritérium, tak ten výsledok vyhľadávania je odlišný, opäť reflektuje zadané kritéria. Volt mi mimochodom takisto umožňuje výsledky vyhľadávania si vložiť, alebo súbory, ktoré som takto vyhľadal, môžem si ich vložiť do svojich odkazov, pokiaľ sú to súbory, s ktorými budem ďalej pracovať aktívne, aby som ich nemusel znovu a znovu vyhľadávať, či na ne môžem nechať vytvoriť odkaz. Okrem vyhľadávania mám možnosť dáta vo Volte i filtrovať, to znamená v momente, kedy výsledok vyhľadávania napríklad je príliš dlhý alebo tých výsledkov je príliš moc, tak som schopný si ďalšími kritériami, už nemusím používať vyhľadávanie, ale môžem si ďalšími kritériami odfiltrovať tie data, ktoré chcem, alebo dokonca si môžem zoskupiť dáta podľa týchto vlastností do skupín a tieto skupiny naviac môžem tvoriť hierarchicky, to znamená vytvorím si akúsi dynamickú stromovú štruktúru dát, s ktorými aktuálne pracujem. Druhé téma a druhý najčastejší zdroj času, ktorý tráví konštruktér pri správe dokumentácie, tak bola spolupráca s týmem. Ten aktuální stav, pokiaľ nepoužívám správu dokumentace, tak ako som už spomínal, môže viesť k tomu, že si začnem buď to s kolegom data vzájomne prepisovať, pokiaľ využívam jeden zdroj informácií, alebo v opačnom prípade môže to viesť k tomu, že začnem vytvárať akési lokálne kopie týchto dát, ktoré sa začnú editovať nezávisle na sebe a následne musím riešiť problém s rôznymi verziami a zisťovaním toho, čo je vlastne správne a aktuálne. Nie je možné zamykať súbory v momente, kedy začnem pristupovať z dvoch rôznych počítačov na tie isté dáta, tak môže dojsť k tomu, že si pod rukami začnem s kolegami meniť tie informácie bez toho, aniž by som skutočne chcel. Autodesk Volt v tejto oblasti je plnohodnotne vybavený nástrojmi, ktoré umožňujú data rezervovať, zamykať v momente, kedy si otvorím nejaký 3D model alebo 2D výkresy a začnem ich modifikovať,
tak kdokoľvek ďalší k môjmu okolí, kto k týmto dátam bude pristupovať, tak sice tieto dáta uvidí, bude ich môcť otvoriť a čítať, ale nebude schopný tieto dáta zmeniť. Veľmi dôležité je takisto poskytnutie informácie o tom, kdo aktuálne na dátach pracuje. Takže v momente, kedy ja si získam data a začnem ich editovať a niekto ďalší bude chcieť s týmito dátami, bude chcieť s týmito dátami pracovať, tak Volt mu poskytne veľmi jasnú informáciu, kdo aktuálne tieto dáta modifikuje. Akákoľvek zmena dát vo Volte a takisto predstavuje vytvorenie novej verzie súborov oproti štandardnému spôsobu práce s dátami bez Voltu. To znamená, že keď urobím modifikáciu nejakého súboru, vložím ho nazad do Voltu, tak pôvodný súbor sa mi neprepisuje, ako je to obvykle u klasického ukladania na sieťový disk, ale ten pôvodný súbor sa mi zaarchivuje a vznikne mi z toho aktuálneho nová verzia. Takže nemôže sa mi stať napríklad, že by som si s Voltom nechtiac prepísal potrebné dáta, zkrátka dobré Volt mi automaticky ty pôvodné dáta archivuje a má možnosť kedykoľvek sa k ním vrátiť. Volt je, ktorá má samozrejme všetky dáta uložené na servery, čo samozrejme v momente, kedy začnete pracovať s vysiahlejšími datami, môže vyvolať otázku, ako je to zvyk. Volt automaticky dáta, ktoré otvárate v inventore alebo v AutoCADe alebo v iných aplikáciách, tak si automaticky ukladá na lokálny disk do lokálneho pracovného priestoru. Odkiaľ tieto dáta otvorí, vy urobíte zmeny na týchto dátach, tieto zmeny sa najprv uložia na tejto lokálnej kópii a následne sú synchronizované na server. To znamená, že ste museli nutne vykonať akúkoľvek aktivitu, tak Volt si sám tieto dáta lokálne skopíruje, vezme všetky dáta, ktoré potrebujete k tomu, aby ste boli schopní dostavu výkres ktokoľvek ďalšieho otvoriť. No a následne sa postará o to, aby to, čo ste zmenili, sa dostalo nazad do Voltu. To znamená, z hľadiska výkonu pracujete de facto s lokálnymi datami, takže pokiaľ i pracujete s rozsiahlejšími zostavami, nemusíte mať obavu z toho, že by Volt mal zásadný dopad na celkový výkon pri práci s veľkými datami. Poďme sa zase pozrieť na krátku ukážku. Hovoril som o verzovaní súborov a mám vytvorený DVG výkres, ktorý bol prvýkrát uložený do Voltu a vo Volte mám nad týmto výkresom záložku, ktorá mi ukazuje históriu. Toto je jedna jediná položka, jeden riadok, to znamená ten výkres má zatiaľ jednu verziu. Autodesk Volt je plne integrovaný i do prostredia CAD-ovských aplikácií. V tomto prípade vidíte AutoCAD Mechanical, v ktorom sú dostupné všetky potrebné nástroje Autodesk Voltu. Môžete mimochodom priamo z AutoCADu vyhľadávať a používať vyhľadávacie nástroje. Vidíte, že tá integrácia pozná i uložené vyhľadávania, takže som schopný bez toho, aby som púšťal veľkého klienta Voltu, dostať sa k dátam, s ktorými potrebujem pracovať. Ja som si otvoril výkres, ktorý bol teda už uložený vo Volte a zároveň som si ho takzvane vydal. To vydanie znamená výkres sa pre moje okolie stal dostupný len pre čítanie. Pre mňa je určený jak pre čítanie, tak pre zápis. Môžem na ňom teda urobiť zmeny a tieto zmeny následne uložiť do Voltu. Ja akurát vo výkrese vytvorím nový pohľad na existujúcu zostavu. No a v momente, kedy mám hotovo, tak tieto dáta, takto zmenený výkres uložím nazad do Voltu, takzvané ho zaradím. Pri zaradení dát do Voltu naviac mám možnosť popísať prevedenú zmenu, tak aby bolo zrejmé následne, keď sa budem dívať do histórie toho výkresu, čo sa vlastne v tej danej verzii zmenilo. Keď sa vrátim nazad do Voltu, tak vidíte, že v histórii už mám dve položky, prvú a druhú verziu. Prvá verzia obsahovala len jeden pohľad, druhá verzia už obsahuje pohľady dva. Táto história je pre mňa veľmi užitočná v momente ranných fází vývoja, kedy povedzme si chcem skúsiť
na aktuálnom návrhu vytvoriť variantu, ale zároveň chcem mať možnosť vrátiť sa k jakémusi milníku nazad. A v prípade, že zistím, že môj ďalší vývoj nebol zmysluplný, tak sa môžem kedykoľvek vrátiť k predošlej verzii, túto verziu si znovu otvoriť a začať de facto znovu. Čo je ale dôležité, tak kedykoľvek budem pristupovať štandardným spôsobom k dátam vo Volte, vždycky budem pracovať. Pracuje niekto iný než ja, tak vidím vo Volte jasne odlišené súbory, ktoré sú vydané, to znamená zarezervované pre iného užívateľa a vidím tam zároveň i jasnú informáciu, kto si to zarezervoval, prípadne môžem dohľadať ďalšie detaily, kedy ten dotyčný tie data si zarezervoval, respektíve vydal, kedy a na ktorom počítači tie data sú vydané a tak ďalej. Tretí tretia najčastejšia aktivita, ktorá je časovo náročná, stavuje významný podiel pri správe dokumentácie v konštrukcii opakovaného použitia dát. Faktom je, že súčasné moderné 3D CAD systémy pracujú s relatívne komplikovanými datovými štruktúrami. Rozhodne sa nejedná o jednotlivé súbory, ale je to vždycky balík súborov, ktoré spolu súvisia, modely zostav, dielov, k tomu odvodené výkresy, prezentácie a tak ďalej. A samozrejme s takto štruktúrovanými dátami potrebujete rôzne premenovávať, potrebujete ich kopírovať, tak predstavuje to určitú náročnosť, nie je to úplne také DVG súbory AutoCADu. To všetko znamená, že pokiaľ nemám potrebné nástroje k kopírovaniu a k znovu využívaniu existujúcich dát, ktoré by mi všetky tieto súvislosti bolo schopné, je pomerne pracné a zložité a i s relatívne neistým výsledkom tieto data znovu využívať formou jednoduchého kopírovania z jednej složky do druhej a podobne. Samozrejme vedie potom k prípadom obzvlášť zložitejších datových štruktúr, že pri kopírovaní môžem na niečo zabudnúť, môžu sa mi poškodiť odkazy medzi súbormi, pri otváraní zostavy môžem zistiť, že som nezahrnul všetky súvisiace súbory do tej kópie, ktoré tam mali byť. A čo viac, môže sa mi stať, že nechtiac začnem meniť dáta nie tej kópie, ktorú som si vytvoril, ale originálne dáta, ktoré som rozhodne upravovať nechcel. Dôležité takisto je v momente, kedy chcem opakovane využiť dáta a nechcem z nich vytvárať kópiu. Dôležité je mať znalosť toho, kde tieto dáta sú použité. Môžem si dovoliť urobiť úpravu na existujúcich dátach bez toho, aby som ich kopíroval. Nebude to mať negatívny dopad na existujúce projekty alebo už uzavreté projekty. To sú všetko informácie, ktoré mi opäť typicky prúskumník Windowsov len sotva poskytne. Autodesk Vault má v sebe integrované funkcie, ktoré mi umožňujú veľmi efektívne nájsť a znovu použiť existujúce dáta, či už bez ich kopírovania, alebo čo sme videli v predošlej ukážke, možnosť vytvárania verzií, ale v momente, kedy skutočne chcem vytvoriť fyzicky nezávislú variantu svojho existujúceho dizajnu, tak mi Vault umožní vziať tieto dáta, skopírovať celú štruktúru podľa potreby toho, čo budem meniť do nového umiestnenia, vytvoriť tak novú variantu. Je spousta ďalších aktivit, ktoré súvisia s využitím existujúcich dát a vytvorením novej varianty. Typicky, pokiaľ budem chcieť zachovať pravidlá pre pomenovanie súborov alebo číslovanie dokumentácie, tak nová varianta sebou samozrejme nesie i potrebu znovu očíslovať tie nové komponenty, ktoré v rámci novej varianty vznikajú. No a čo je dôležité, tak Vault pri vytváraní takejto kópie návrhu mi vždycky zachováva väzby medzi súbormi. To znamená, pokiaľ moja kópia obsahuje dáta, ktoré sú nové, to znamená, skutočne ich kopírujem. A sú to napríklad dáta 3D modelov, ku ktorým existujú i už vytvorené 2D výkresy. Tak Vault sa mi postará o to, že tieto dáta sa mi včetne týchto výkresov skopírujú a nové kópie modelov sú automaticky nalinkované na nové kópie výkresov.
Obvykle, pokiaľ takýto nástroj nemám, čo sa môže stať je, že sice si vo Windowsoch skopírujem 3D model, ale v momente, kedy ho začnem modifikovať, tak, pardon, ešte lepší príklad, skopírujem model i výkres, v tej kópii začnem upravovať model, ale výkres, kópia výkresu sa mi stále odkazuje na pôvodné data. Takže môžem zmeniť 3D model, ale úpravu na výkrese nevidím. Samozrejme existujú možnosti, ako ručne toto opraviť, ale opäť sme tam, kde sme boli na začiatku, znamená, vyžaduje dodatočné úpravy, stojí ma to čas a môžem samozrejme na niečo zabudnúť a môžem prípadne vydať dokumentáciu, ktorá nie je tým pádom aktuálna a platná. Poďme sa pozrieť opäť na konkrétny príklad využitia existujúcich dát. Vo svojom príklade využívam upínací mechanizmus, u ktorého potrebujem vytvoriť novú variantu, ktorá bude mať požadovanú výšku upravenú oproti pôvodnému návrhu. Mimochodom, Volt okrem tej textovej časti, znamená zoznamu súborov dokumentov, ktoré vo Volte mám, tak mi umožňuje nahliadať na dáta i v grafickej podobe, čo práve vidíte na ukážke, kedy zo všetkých kedovských dát vytvárame tzv. Vizualizácie, sú to ľahké prezentačné súbory, ktoré umožňujú zobrazovať 3D model alebo 2D výkres i niekedovským užívateľom, znamená tým, ktorí nemajú nainštalovaný inventor alebo AutoCAD. Hovoril som o tom, že Volt pozná súvislosti medzi súbormi, to znamená momentovať nejaké data, tak predtým, než tie data začnú a sú použité, respektíve z čoho tie data sú tvorené. V tomto prípade sa jedná o jednoduchú zostavu, rádovo s desiatkami komponent, ale tu, čo všetko mi vlastne do toho upínacieho mechanizmu a viem, čo chcem kopírovať, tak pomocou nástroja Copy Design môžem vziať celú štruktúru zostavy a povedať si, čo z toho existujúceho návrhu chcem použiť tak, ako je a čo z toho návrhu chcem skutočne upraviť. To znamená, chcem vytvoriť kópiu, ktorá bude nezávislá na tom pôvodnom návrhu. Ten pôvodný chcem zachovať a chcem si skutočne vytvoriť samostatnú variantu. Tak ako som hovoril, Volt umožňuje pracovať i s referenčnými súbormi. V tomto prípade mám ku zostavy budem upravovať vytvorenú i výkresovú dokumentáciu. To znamená, v momente, kedy vytvorím kópiu 3D modelu, automaticky sa mi k tomu vytvorí i kópia vygenerovaného výkresu. A tým pádom, až upravím geometriu 3D modelu, tak už výkres, ale v zásade len zaktualizujem ten existujúci. Hovoril som takisto o automatizácii číslovania. V rámci copy designu mám možnosť zachovať firemné štandardy z hľadiska označenia dokumentácie, nechať si automaticky vygenerovať na základe našeho predpísaného formátu nové číslo, jak zostavy, tak detailu a týka sa to nie len modelu, ale samozrejme i výkresu. Tu vidíte výsledok kopírovania návrhu. Vidím i elimináciu tvorby duplicitných dát, pretože za normálnych okolností vo Windowsoch by som vzal celý ten návrh a asi by som úplne tak detailne neprechádzal z toho, čo z toho pôvodná a čo naopak zachovám tak, jak je. Takže jeden z pozitívnych efektov tohoto nástroja je i redukcia objemu dat, ktoré potrebujem spravovať a eliminácia duplicitných dát a duplicitných konštrukcií. No a následne teda už môžem otvoriť novú variantu v inventore, to inventorovské data, takže otvorím v inventore a ako vidíte, i v inventore mám plnohodnotnú integráciu Voltu, včetne zobrazovania štruktúry dát, ktoré mám aktuálne otvorené, môžem urobiť základné dosky a to všetko nezávisle na tej predošlej variante návrhu. Takto upravené data následne môžem uložiť do Voltu a pretože k 3D modelu existoval alebo existuje i výkres, tak opäť veľmi intuitívne môžem otvoriť súvisiacej dokumentácii dva 2D výkres.
a zaktualizujem ho, respektive zkontrolujem, aktualizácia prebehne automaticky, ale zkontrolujem prípadné nedostatky na tom výkresu, ako je umiestnenie napríklad pozícií alebo úprava kód, pokiaľ došlo k nejakým radikálnym zmenám geometrii, tak aby som mal istotu, že výkres je čitateľný. V prípade detailu mi skutočne stačí len vizuálne skontrolovať a takto aktualizované data uložiť nazad do Voltu. Volt je teda systém, ktorý mi umožňuje veľmi efektívne riadiť dokumentáciu, a to predovšetkým CAD-ovskú dokumentáciu. Na rozdiel od prúskumníka Volt bol je a vždycky bude systém, ktorý je primárne vyvíjaný pre potreby správy technických dát, CAD-ovských dát. Tým pádom je schopný veľmi efektívne pracovať i s informáciami, rozšírenými informáciami, ktoré typicky tieto dáta obsahujú. Ja vám ďakujem za pozornosť. Predstavenie Voltu v tomto rozsahu je skutočne základom alebo základnou sadou funkcionalit. Pokiaľ by ste mali záujem vidieť pokročilé funkčnosti, tak v budúcom týždni 19. listopadu budeme mať druhý webinár, ktorý sa bude venovať pokročilým nástrojom pre správu dokumentácie a ste určite vítaní a pozvaní na tento webinár. Pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak vás poprosím ich položiť a pokiaľ by vás zaujímalo viacej informácií, tak nájdete ich na našich webových stránkach, prípadne môžete kontaktovať, že vás napadnú ďalšie otázky po skončení tohoto webinára. Kľudne mi napíšte e-mail, kontaktujte ma e-mailom, veľmi rád vám odpoviem. Žiadne otázky nie sú. V takom prípade vám všetkým poďakujem za vašu účasť a budem sa prípadne tešiť na stretnutie touto formou v budúcom týždni 19. listopadu. Ďakujem a pekné popoludne všetkým.